Dobrý deň, vítame vás na tlačovej besede s názvom Kauza úplatky. Nie jeden úradník, ale systém v pôdohospodárskej agentúre je chorý. Pán Fico ukazoval triumfálne minulý piatok prípad odhaleného úradníka, ktorý bral úplatky na pôdohospodárskej platobnej agentúre. Je smutné, že tohto úradníka nedokázali odhaliť kontrolné mechanizmy štátu, nedokázala ho odhaliť vnútorná kontrola na platobnej agentúre, ale bol odhalený vďaka statočnosti jedného predsedu družstva. Navyše pán Robert Fico sa snaží vytvoriť dymovú clonu, pretože hlavným problémom Slovenska nie sú úplatky od normálnych ľudí, ale sú to miliónové kšefty s politickým krytím, alebo zlyhávanie systému, ktorý je podhubím pre rôzne korupčné schémy a pre mrhanie verejných financií. Prípad, na ktorý teraz chceme s mojím kolegom Gáborom Grendelom poukázať, je exemplárnym príkladom nekompetentnosti, babráctva v manažovaní eurofondov a ak nie rovno príkladom zlého úmyslu na pôdohospodárskej platobnej agentúre. V dôsledku veternej smršte pôdohospodárska platobná agentúra vypísala výzvu, ktorá mala riešiť obnovu poškodených lesov. A celkovo bolo na túto výzvu vyčlenených v regiónoch okrem Bratislavského kraja takmer 20 miliónov eur. Do výzvy sa prihlásili rôzne malé pozemkové spoločenstvá, urbáre, pozemkové družstvá. A vypracovanie projektu, ako všetci viete, je veľmi komplikované, pretože len formulár s prílohami mal 360 strán. To je asi, takto to asi vyzeralo. Príručka pre žiadateľa plus formuláre plus rôzne prílohy. Čiže kto chcel podať ten projekt, musel si toto prečítať, preštudovať, vyplniť formulár, ktorý mal viac ako 20 strán. A nezabúdajme, že bolo to hlavne pre malých urbárnikov. Navyše, súčasťou tejto výzvy bola aj povinnosť urobiť verejné obstarávanie, a teda práce, ktoré požadovali žiadatelia, museli vysúťažiť najskôr. Na vypísanie týchto projektov si mnohé spoločenstvá najali expertov, pretože oni tam majú len zo pár ľudí. Títo experti z informácií, ktoré máme, zobrali za vypísanie projektu 1200 eur a viac, plus samozrejme podiel, ak získať dotáciu tá firma, tak berú väčšinou 25-30 %. K tomu verejnému obstarávaniu, ktoré oni museli urobiť predtým, ako podali žiadosť, zase malé pozemkové spoločenstvá nemajú experta na verejné obstarávanie. Viete, že to je veľmi komplikovaný proces. Takže zase si museli najať ďalšiu agentúru na zorganizovanie verejného obstarávania, aby splnili všetky podmienky. Boli preto veľmi nemilo prekvapení, keď im došlo vyrozumenie z platobnej agentúry, že, citujem, žiadateľ nepredložil formulár žiadosti o nenávratný finančný príspevok vo forme určenej poskytovateľom, to je v podobe najnovšej aktualizácie číslo 2 v čase podania žiadosti. Tu by sme si mohli povedať, že na tom nie je nič čudné. Niektorí žiadatelia nie sú pravdepodobne schopní ani riadne vyplniť takú jednoduchý formulár, a teda vlastne, keď nevedia vyplniť formulár, ani si žiadne peniaze nezaslúžia. Ako to však vlastne bolo? Pôdohospodárska platobná agentúra vyhlásila výzvu 22. mája 2015. O 2 mesiace neskôr zmenila výzvu plus zmenila aj formulár vo výzve. A posunula aj dátum uzavierky na október. Čiže vidíte, že celý ten proces trvá takmer pol roka, viac ako 5 mesiacov. A 5 dní pred uzávierkou toho projektu, 5 pracovných dní pred uzávierkou projektu, 22.9. v piatok po obede
opäť aktualizovala, ale tentokrát už len formulár žiadosti, ktorý je možné podľa slov niektorých žiadateľov, že na stránke bol dostupný ešte o niečo neskôr ako toho 22.9. 5 dní pred uzavierkou. Pol roka sa snažili žiadatelia vyplňať a čítať tieto papiere, vypisovali formulár a pôdohospodárska platobná agentúra ho zmenila 5 pracovných dní. Formulár bol zmenený v jedinej vete, v časti C, povinné prílohy, a tam boli tam doplnené tieto slova. Alebo Národného lesníckeho centra vo Zvolene. A čo je ešte nepochopiteľnejšie, platobná agentúra v prvej aktualizácii toho 22.7. potvrdenie od Národného lesníckeho centra vo Zvolene zrušila a nahradila ho potvrdením miestne príslušného orgánu štátnej správy lesného hospodárstva. Tesne pred uzavierkou, 5 dní pred uzavierkou, do formulára Národné lesnícke centrum opäť pridala. Takto sa Národnej pôdohospodárskej agentúre podarilo vylúčiť 29 subjektov a väčšinou to boli malé pozemkové spoločenstvá alebo urbáre. Ďalších 57 vylúčili z dôvodu finančných prostriedkov. Dôvod bol nedostatok finančných prostriedkov. V súčasnosti táto výzva z mája 2015 stále nie je ukončená, je v procese vyhodnocovania a pred pár týždňami nevyhodnotených bolo ešte 16 projektov. Schválených a zazmluvnených 63 projektov. Pri kontrole úspešných žiadateľov sme narazili na niekoľko zaujímavých faktov. Prijímateľom podpory vo výške 696 000 eur je spoločnosť Agroma a táto spoločnosť od roku 2015 dostala od pôdohospodárskej agentúry finančné prostriedky vo výške takmer 2 milióny eur. Média túto spoločnosť spájajú s Ivanom Kmotríkom. Keď sme podrobne analyzovali verejné obstarávania, ktoré robili firmy, tak sme zistili zaujímavé skutočnosti. Napríklad v Kisuckom regióne a na Liptove sa do verejných obstarávaní zapájali dve firmy. Tie tam boli permanentne. Firma Floretky a firma Ligneus. Firma Floretky má celkovo jedného zamestnanca podľa registra účtovných závierok, sídli v Kamenej Porube a vysúťažila v tejto sume, v tejto výzve, vysúťažila sumu za takmer 4 milióny eur v rôznych obciach. Štiavnik, Stará Bystrica, Nová Bystrica, Ochodnica, Žilina a tak ďalej. Pri preverovaní verejných obstarávaní sme narazili na fakt, že firma Floretky preukazovala na základe zmluvy o vzájomnej spolupráci, referencie a tiež technickú a odbornú spôsobilosť so spoločnosťou Riava Corporation. Riava Corporation bežne vyhráva tendre, napríklad čo organizujú štátne lesy. Táto firma Riava Corporation sídli na tej istej adrese ako väčšine druhá firma Ligneus, ktorá bola vždy vo verejnom obstarávaní, keď súťažila a vyhrala firma Floretky. Čiže podávame aj podnet na protimonopolný úrad z podozrenia kartelu vo verejných obstarávaniach v tejto výzve. V rámci diskusie o eurofondoch, keď sme prišli na toto pochybenie, tak sme oslovili žiadateľov a pýtali sme sa, aké sú bariéry, ktoré im kladie štát pri žiadaní o eurofondov a aké sú opatrenia, ktoré by pomohli zlepšiť celý systém prideľovania eurofondov. A chceme vyzvať aj pani ministerku Matečnú, aby zohľadnila tieto opatrenia a pripravila komplexný návrh na zlepšenie a stransparentnenie systému prideľovania dotácií. A chceme upozorniť najmä na tieto opatrenia. Pôdohospodárska agentúra pri podávaní žiadosti požaduje, aby žiadosti boli podávané už s verejným obstarávaním. Pre tie firmy, ktoré sú následne vylúčené a ako vidíte, boli vylúčené na základe pochybenia pôdohospodárskej agentúry, tak je to strata finančných prostriedkov, strata času a navyše upozorňujú, že lehoty sú veľmi krátke a najmä pre tých, ktorí nemajú informácie z prvej ruky. Preto navrhujeme, aby sa verejné obstarávania robili až po schválení projektu, len pre tých, ktorí prejdú, a pred podpisom zmluvy s pôdohospodárskou agentúrou. Takisto pôdohospodárska agentúra odmieta informovať žiadateľov, v akom stave je ich projekt. Čiže žiadame, aby
boli žiadatelia na verejnej internetovej stránke informovaní o dátume registrácie, stave spracovania projektov, čím by sa zabránilo tomu, že by niektoré projekty boli spracovávané prednostne. Takisto žiadame zverejňovať všetky informácie vrátane hodnotenia hodnotiteľov. Na hodnotenie upozorňoval aj Najvyšší kontrolný úrad. A keď my sme žiadali podľa infozákona zverejnenie hodnotiteľov pri jednej výzve, ktorá vykazovala známky vysokokorupčného správania, dostali sme od súčasného riaditeľa pôdohospodárskej agentúry vyrozumenie, že skrátka tie informácie nám nemôže poskytnúť. Čiže napriek rečiam o stransparentnení systému zdá sa, že všetko ide po starom. Takisto netransparentné prostredie je živnou pôdou pre rôzne agentúry, ktoré oslovujú žiadateľov s tým, že vedia vybaviť, aby projekt prešiel, pretože majú známych na pôdohospodárskej platobnej agentúre a tvrdia, že ak nepôjdu cez nich, tak menší žiadatelia nemajú šancu. Potom v druhej fáze navádzajú subjekty, aby nereálne zvyšovali výšku projektovej podpory s tvrdením, že týmto vlastne ich nebudú nič stáť tie agentúry. A takisto navyšujú aj výšku svojej odmeny. Ako som už hovorila, tá výška je 20 až 35% z tej celkovej pridelenej sumy, čiže čím vyššia je tá pridelená suma, tým vyššia je odmena sprostredkovateľských agentúr. Subjekty, ktoré sú ochotné podieľať sa na tomto systéme, budujú cesty, ktoré neplnia účel, stavajú poldre a nádrže, ktorých reálna hodnota je 4-5 krát nižšia, nechávajú si preplácať faktúry za dvojnásobne predražené práce v lesoch a podobne. A my sme na to upozorňovali aj pri výzve, tiež pôdohospodárska platobná agentúra, podpora cestovného ruchu, podpora súkromných zariadení, kedy tie jednotlivé položky boli predražené niekoľkonásobne. Altánok za 50 000, ktorý nájdete za 9 000, sauna za 40 000, ktorá reálne stojí polovicu možno. Takisto štát by mal urýchlene vytvoriť poradenské centra. A je smutné, že vláda o tom začína hovoriť teraz, 10 rokov, keď už 10 rokov čerpáme eurofondy. A do skončenia programového obdobia nám ostávajú 3 roky. Čiže buď sa vytvoria teraz, alebo sú úplne zbytočné. A štátne poradenské centra, najmä pre malých žiadateľov, mali fungovať už dávno. A takisto žiadame pani ministerku Matečnú. Vzhľadom na to, že táto súťaž bola takto zbabraná a podpisovanie zmluv ešte prebieha, aby preverila celú súťaž a odškodnila žiadateľov, ktorým v rámci babráctva, nekompetentnosti a teraz nechcem povedať, že zlého úmyslu, ktorým vznikli škody. Čiže našim problémom pri čerpaní eurofondov a celkovo pri korupcii to není jeden úradník, ktorým sa pán Fico teraz chváli, ale problémom je systém, ktorý vláda Roberta Fica tu celý čas živila a nespravila nič na to, aby ho zmenila. A tento systém vyhovuje najmä tým, ktorí si to vedia vybaviť, ale žiaľ poškodzuje hlavne čestných podnikateľov a čestné firmy. Ďakujem, nech sa páči. Systém, o ktorom hovorí kolegyňa Veronika Remišová, symbolizuje týchto 360 strán. Dámy a páni, myslíte si, že úspešní uchádzači v tejto súťaži dennodenne vyše pol roka kontrolovali 360 strán, či sa tam nezmenila jedna veta? Alebo tie správne firmy dostali upozornenie, že 5 dní pred uzavretím súťaže došlo k jednej malej zmene, ktorá môže vyradiť niektorých uchádzačov a naopak môže zabezpečiť to, že niektorí uchádzači budú úspešní. Robert Fico nás koncom minulého týždňa vyzval, aby sme prestali, citujem, tárať o korupcii a vyzval občanov, aby korupčné prípady nahlasovali. Problém je však v jednom. Pozrime sa na to, ako dopadli ľudia, ktorí za vlád Roberta Fica korupciu, klientelizmus alebo rozkrádanie verejných peňazí nahlasovali. Kde bol napríklad Robert Fico vtedy, keď Finančná správa, Národná kriminálna agentúra a špeciálny prokurátor zastavili vyšetrovanie prípadu Bašternák? Kde bol Robert Fico vtedy, keď manželka exposlanca Jánoša hovorila o peniazoch v Alobale? Kde bol Robert Fico vtedy, keď z polície boli odídení vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali Gorilu alebo daňové podvody
pri firme Budamar. Kde bol Robert Fico vtedy, keď pediatrička Zuzana Pechočiaková nahlásila manipuláciu so zdravotnými dokumentami mladého pacienta v nemocnici, ktorú riadí stranický kolega premiéra Fica, pán poslanec Valocký? Kde bol Robert Fico vtedy, keď na ulici skončil Oto Žarnaj, ktorý nahlásil netransparentné nakladanie s peniazmi v škole, kde učil? Alebo kde bol Robert Fico vtedy, keď minister práce Richter vyhodil zo zamestnania úradníčku, ktorá nahlásila korupciu? Vyzývať ľudí, aby nahlasovali tieto prípady, je pekné, ale za vlád Roberta Fica boli takíto ľudia doteraz len prenasledovaní, šikanovaní a degradovaní. Aký pozitívny príklad vie vymenovať Robert Fico počas svojich 3 vlád, kedy niekto nahlásil korupciu a štát takéto konanie a takého človeka ocenil? Nuž, Robert Fico nevie povedať ani jeden takýto príklad, pretože Robert Fico vodu káže, ale kolupie. Ďakujem. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatry. Pani poslankyňa, vy ste spomínali niekoľko návrhov, ako by sa dala situácia zlepšiť. Uchádzači o granty, ale spomínajú možno aj ďalšie. Chceli by odstraniť aj hodnotiace komisie, pretože je tam veľmi veľké také subjektívne bodové hodnotenie. Ale rovnako aj by chceli zvýšiť objem spolufinancovania z vlastných zdrojov, pretože príliš malé spolufinancovanie podnikateľom vytvára korupčné riziko. Čo si myslíte o takýchto návrhoch? Čo sa týka prvého návrhu odstrániť subjektívne hodnotenie, je to pravda, že od roku 2007 sa výrazne zvýšil podiel toho subjektívneho hodnotenia. Myslím, že teraz 25 až 30 bodov alebo 30% je prideľovaných za subjektívne hodnotenie. Na druhej strane to hodnotenie v niektorých prípadoch je potrebné, pretože potrebujete zhodnotiť, či tá cesta, kde sa chce postaviť, je účelná, alebo či tá rozhľadňa na tom kopci, v tom údolí by sa vôbec mala postaviť. Čiže to subjektívne hodnotenie malo by mať menšiu váhu, ale myslím, že sa nedá ani v tomto prípade odstrániť úplne. Samozrejme, iné je to pri tých priamych platbách, ale napríklad pri tomto programe, že program rozvoja vidieka, tam sa tomu nedá úplne vyhnúť. Čo sa týka zvýšenia podielu financovania, to je taká dvojsečná zbraň. Je otázka, či by zvýšenie podielu financovania v eurofondoch pomohlo odstrániť práve to, že žiadatelia si často nadsadzujú sumy tých jednotlivých položiek. Na tomto systéme sa podieľajú aj agentúry, ktoré sprostredkovajú verejné obstarávanie a pomáhajú tie ceny udržať veľmi vysoké. Napríklad, keď sme riešili výzvu kamerové systémy, ktorú vypísala Pôdohospodárska platobná agentúra, tak sme zistili, že ceny v obci, ktorá má 500 obyvateľov, za kamerový systém boli 110 000 eur. Bežne to bolo, ja neviem, možno 30% alebo 40% tých obcí malo takúto vysokú sumu za tie kamerové systémy. A tam práve, že bola veľká miera spolufinancovania, neviem, či to nebolo až 95% spolufinancovania. Zatiaľ čo tam, kde bola malá miera spolufinancovania, kedy tie kamery dávalo ministerstvo vnútra, tak tie kamerové systémy stali 11 000 eur. To je nehorázne. Táto výzva, to bola jedna nehorázna výzva. Takže, aby som odpovedala na vašu otázku, neviem, či miera spolufinancovania vyrieši tento problém. Ja si myslím, že ten problém by skôr vyriešili, a o tom sme už hovorili dávno, práve tie poradenské centrá, kde by neboli hlavne malí žiadatelia odkázaní na tieto sprostredkovateľské agentúry. Jednak agentúry pri verejnom obstarávaní a pri poradenstve. Pán Kožuch minulý týždeň hovoril, že sa zverejňuje dostatok informácií, dokonca až nad rámec zákona. Čo vravíte na to? My sme viackrát vyzvali Pôdohospodársku agentúru, aby zverejňovala informácie nad rámec zákona, pretože pri výzvach, napríklad pri programe rozvoja vidieka, žiaľ, tie pravidlá sú také ako pri priamých platbách. Čiže nemusia to zverejňovať tak, ako napríklad ostatné operačné programy. Čo je veľká chyba, pretože tie pravidlá zverejňovania v agrosektore boli nastavené na priame platby a nie na
projektové výzvy, ako napríklad, keď som hovorila o podpore súkromných penziónov. No, tak na to len jedno, že či zverejňujú nad rámec zákona, no keby zverejňovali nad rámec zákona, tak by mi pán Kožuch neposlal takú odpoveď na moju infožiadosť, že skrátka moje žiadosti o zverejnenie informácií sa nevyhovuje a nemôže mi poskytnúť zoznam hodnotiteľov. Takisto momentálne na stránke už sa ani nedajú vytiahnuť tabulky, my sme si ich vytiahli pred 3 týždňami, projektov, o ktorých som vám hovorila, odkiaľ mám tie štatistiky v tomto prípade, to tam skrátka už teraz není. Nevieme, koľko už, ako to pokročilo, ako zazmluvnili, ktoré ďalšie. Takže a keď sa pozriete na stránku pôdohospodárskej agentúry, skúsite sa v nej trošku pohrabať, tak uvidíte, že je to veľmi, veľmi neprehľadný a neprehľadný systém. Takže s tým tvrdením, že sú mimoriadne transparentní, nesúhlasím. Kovačiš Markiza, dobre tomu rozumiem, že máme 20 miliónovú výzvu a vy ste sa ani ako poslankyňa nedostali k tomu, že kto je tých 11 ľudí, ktorí rozhoduje o tom, kto tie peniaze dostane. To bolo v inej výzve, ale tak, ako hovoríte. To som sa nepýtala v rámci tejto výzvy, to som sa pýtala v rámci výzvy, myslím, že ohľadom tých kamier, lebo to bolo skutočne Čiže škandál. v každom prípade tie mená nie sú zverejnené. V každom prípade mi došlo, že to nemôžu zverejniť. Keď sa bavíme o tejto výzve, o ktorej ste celý čas hovorili, o čo tam ide? O zalesňovanie? Alebo čo je? O zalesňovanie, to ešte môžem dodať takú ďalšiu informáciu, o ktorou som vás už nechcela zaťažovať. Zalesňovanie je výsadbu nových porastov. Taký jeden spôsob, ako odradiť ďalších firmy už v tom verejnom obstarávaní je, že vyžadujete veľmi veľa ISO certifikátov. Väčšinou sú to jednoduché práce, že hádzanie konárov na cestu alebo vysadba stromčekov. Pri verejnom obstarávaní však, napríklad pri tom, čo som spomínala, tak požiadavky boli také, že museli mať, žiadali veľmi, veľmi veľa certifikátov, napríklad bezpečnosť pri práci a zvíťazila tá jednoosobová SROčka. Hej? Čiže vyžadovali bezpečnosť pri práci, kvalita, životné prostredie napríklad pri tomto verejnom obstarávaní. To znamená, že tieto certifikáty nie sú lacnou záležitosťou. Navyše tie certifikáty, neexistuje tu systém, kde by certifikáty mohol vydávať len akreditovaný subjekt. Sú akreditované spoločnosti, ale v podstate, keby ste si založili firmu, tak môžete vydávať certifikáty ISO aj vy, napríklad. Čiže veľmi jednoducho, niekto chce vysadiť napríklad 1000 stromčekov a musí si prečítať týchto 300... Musí si toto prečítať a musí to čítať aj 5 dní pred uzavretím aj 5 súťaže. dní. Hovorili ste o 25 až 30% pre agentúry. Máte nejaké zmluvy k dispozícii, kde je to jasné, že takéto percentá sa dávajú tým agentúram? Kontaktovali sme žiadateľov a myslím, že potvrdili nám to a teda myslím, že by boli ochotní sa k tomu potvrdiť to aj dať tie zmluvy k dispozícii. Okay. Lebo kontaktovali sme vlastne veľmi veľa z tých, ktorí boli vylúčení práve kvôli tomuto formuláru a od nich máme tieto informácie. A ešte predpokladám, že reakcia môže byť aj taká, že aj tak nebolo dostatok peňazí, vzhľadom na to, že myslím, že 60 bolo odmietnutých. Keď táto reakcia príde, tak čo je vaša reakcia? Moja reakcia je, že nemôže predsa pôdohospodárska agentúra zabezpečovať to, že vyhrajú tie firmy, ktoré majú vyhrať, tým, že zmení formulár, aby vyradila, lebo nemá dostatok finančných prostriedkov, potrebuje nejakých vyradiť a tých, ktorých nedokázala vyradiť, tak tým sa napíše, že je nedostatok finančných prostriedkov. Takto sa to skrátka nesmie robiť ani podľa zákona, tým, že nemenila. To už je taká technická vec, tým, že nemenila znenie výzvy, nemohla meniť len znenie formulára. V každom prípade teda tá zmena tých 5 dní pred bola o 5 slov. Asi ste ich správne spočítali, alebo Národného lesníckeho centra vo Zvolene, 5 slov. Ďakujem. Ktoré tam predtým bolo. Ktoré v tej aktualizácii, v tej prvej aktualizácii v júli, ktoré oni odtiaľ škrtli. Dobrý deň, Matúš Banovič, RTVS. Ja mám otázku mimo témy, ale hovorilo sa už o tom. Vie si strana Oľano Nová predstaviť, že by rokovala s ministrom financií o uvoľnení dlhovej brzdy?
Zatiaľ sme ešte nezaujali k tomu jednoznačné stanovisko, ale myslím si, že nebudeme podporovať ďalšie vyhadzovanie peňazí. Keď vidíme, že ako sú tie peniaze, verejné peniaze manažované. Ja by som iba doplnil, že vlády Roberta Fica mali dosť času na to, aby napríklad postavili diaľnicu do Košíc. Sľuboval to Robert Fico už do roku 2010 s tým, že vtedy, keď sme dvíhali obočie ešte ako novinári, tak povedal, že chytáte ma teraz za slovíčka a keď to bude o mesiac, dva neskôr, tak mi to budete vyčítať. Píšeme rok 2016. Naozaj my ako opozícia máme plátať to, čo 3 vlády Roberta Fica nestihli, tak na to ja tiež nevidím žiaden dôvod. Už do konca 2017. Tak možno ešte jednu otázku k inej téme. Alojz Hlina napísal na Facebooku, že teda problém s tou koalíciou, ktorú Igor Matovič plánuje, SAS, Olano, SMK, KDH, je ten, že Richard Sulík trvá na ospravedlnení za neonacistický slovník, o ktorom mal hovoriť Alojz Hlina. Takže už sa to teda rozpadá, tá možnosť toho, že bude nejaká štvorkoalícia? Ja si myslím, že ešte nie a myslím si, že ja takýmto, že ospravedlnenie, ten povedal toto. Ja tomu moc nerozumiem, lebo mne to príde trošku ako taká mužská zábavka trávenia voľného času, takže ja pevne verím, že si ju vyriešia čím skôr a budeme môcť konštruktívne spolupracovať. V každom prípade to je výrok teda Richarda Sulíka, aspoň teda pán Hlina to tak interpretuje, že on trvá na tom ospravedlnení, takže čo je váš nejaký message pre Richarda Sulíka ako Olano, ktorý chcete zostavovať tú koalíciu? Určite chceme zostavovať, pretože si myslíme, že alternatíva voči Ficovej vláde skrátka je ju potrebné vytvoriť a preto si myslím, že Richard Sulík a Alojz Hlina sú osobnosti, ktoré si to dokážu medzi sebou vydiskutovať tak, aby to bolo na prospech celej krajiny. Ďakujem. Ak nemáte ďalšie otázky, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a za váš čas. Ďakujeme.